Takže túto pesničku ti dali zahrať otec Dušan, mama Monika a Lukáško a Adrianko k tvojim 30. narodeninám a prajú ti všetko najlepšie, veľa lásky a hlavne veľa zdravia a božského požehnania. A k blahoželaniu sa pripája skupina Gypsy Miro Bystrany. A prajeme ti len to najlepšie. A furt pijaha!